Takže nazdar ľudia, ja som Jimbux a vítajte pri našom prvom challenge s Patricom. Možno aj poslednom. Takže počkaj, idem zavrieť dvere. Toto bude Ako ty. troška náročný challenge, pretože ideme jesť piškoty v octe, soli, škorici a ešte aj v kakao. Takže Patrik si vylosoval, že ide prvý. Nech sa páči. Takže piškotu si namočíme do octu. Máme poblížku záchodík, takže prosím ťa, skús ma nerozkopať. No, môžeš si to namočiť do škorice. Vidíme to v škorici. Soľ. Kráso. Kakao. Tak toto si dám najviac. Tak. A Patrik to ide strčiť do úst. Ideš na to. No, dobre, už ti stačí. Ja počkaj, nezačítaj. Tak. A tu rodí. Dobre. Takže počítame si, kto viac je bez napitia. Kto sa napije, prehrá automaticky. Patrix má jednu za sebou. To štípe. Idem ja na to. Úplne sa budeš chcieť napiť. A ešte keď som si to Čo máme dosť? octu a soli. Ale tá škorica bola fajn. Gránko. Čo si to vymyslel? Sme. Extrémne slané. Fuj. Ideš. Jedna. Nevydržím. A sme sa tak dohodli, že keď budeme mať 5, no tak sa môžeme napiť. Áno. A potom pokračujeme, že 6. Ak dáme 5. Ideš na to. Svedomite na moc, svedomite. Čo je to? Tak, škorička. Škoricu musím šetriť. Joj. Soľ. Joj. Nie. Padla už. Do soli, dobre. Táto ti bude chutiť, piškotka. Táto bude lepšia. Brľa. Moje brucho. Proltaj. 2-1. A tento bol tak... Už Už som si na to zvykol. a do prčíc. Trošku viac som si ju namočil. Hej! Som si namočil do soli. To sa ja spravím. To ja spravím. Teraz to máš. Teraz to ideš mať. Teraz za to ideš mať. Čo? Ale papaj. 2-2. It's good. Dáš na to župnúť. No veď toto. Aby si nepovedal. Dobre. Nedáme si skôr na pitie. 3. Hej, po 3 sa napijeme, lebo toto je extrémne. Toto vyskúšajte. To je Gogo, čo urobil tú čili papričku. No To je nič, toto je lepšie. Toto nech urobí. Vážne. Ty sa potom to zľudnú. Jedni sú tvrdšie, druhé sú mäkšie, tie piškoty. A moje brúško začína zažívať. Môžem? Môžem? Keď dožuveš, prehltneš. Otvornostočka. Môžeš. Vážne? Áno, Oficiálne? áno. Ďakujem. Ja si ešte pre istotu nechám, lebo som vedomý toho, že dám ešte aj 6. Aj to tak dobre padne.
tam gulaj. To sú moje. Dobre. Ajde. Vieš, štvrtú. Čo robíš? Rituál? Poškrapte si moju áno. A toto je nejaká zamočená. To som si zle vybral. Pohoď krečkovi. Timeout? Takže zatiaľ môžem ovárať. Kde je? Tu je. Tam je. Sa mi to rozpadlo. Nerozpadne. Už si to hodil? Rozpäť. Čakal na teba, aby si mi veril. Tej soli si teraz dal. Nakladáš si. Tak. No ty si mi blázon. Štvrtá, ide do pusinky. To ako chúma. Ale počkaj, ale toto nedojeme sa. Nejako to musíme vymyslieť. Dajme tak, že musíš celé to tam namočiť do octu. Nie. Dobre, už som prehral. Už teraz ma brucho boli, toto je posledná. Hej. Potom to ukážem. Dneska to vidí patriť na prvé testo. V živote. Nade mnou. Gymbuxom. To ti prinesie šťastie. Možno. Sice v tomto nemusíš mať šťastie. Stačí mať odolnosť. A prehral. Takže som víťaz. Mal som 4